Inak ja mám, máme teda, všetci ho poznáme, istého kolegu, ktorý vôbec nemusí predtým upadnúť do kómy, ako začne hovoriť po nemecky. Stačí, keď si vypije isté množstvo borovičky a perfektne ovláda po anglicky, po francúzsky, ako chceš, po japonsky, portugalsky. Potom si dá ešte dve borovičky, potom až upadne do kómy a keď sa prebrie, zase hovorí len po slovensky.